A potom takto. V pohode som, nie som prispatý iba. Lebo prísahám, že toto väčšinou býva dlhšie. No to je jedno, je to v podstate to isté, len to je kratšie. Ale vlastne ono bol update, že? Takže možno zase pár vecí zmenili. Dobre, takže toto je ten Labyrinth tile, alebo Maze tile. Názov má preto, lebo ako je tá štruktúra spravená proste, hej. Že v podstate je tu proste takto veľa LOS blokov a killer so survíkom sa tu môže celkom ľahko stratiť. Keď nemajú, akože nie sú skúsení v tom tile. Lebo to sa mne niekedy párkrát stalo v minulosti, keď to pridali, tak som bol úplne stratený tu. No, takže to obsahuje to jednu paletu a jedno okno, v ktorom je teraz v tento prípade na tejto strane, s tým, že je asi pravdepodobne ešte druhá variácia, lebo táto je úplne iná než tá klasická. A to je tá, s ktorým toto okno proste je god okno, hej, že tu na v podstate ten killer musí to nejako vybejtiť, ale je to úplne ťažké, hej. No, a máme potom tu na tú paletovú stranu. Jedna strana samozrejme zase kratšia než jak u ostatných hlúpok a jedna je úplne dlhá. Hej. Takže v podstate z tejto strany je to god paleta. Hlavne keď tá paleta je predropnutá, ale taktiež tá paleta sa dá aj hrať. Z toho dôvodu, lebo ako sa ten tile môže konektovať. V podstate môže proste iba poslať rovno na okno sem napríklad, ak to killer nebude čakať, hej. Je tu proste veľa možností tu na. No a jak som hovoril, že jedna kratšia, druhá dlhšia, tak samozrejme vždycky bude sa preferovať tá dlhšia strana. Že nebude to nič také, že sa bude hrať tá kratšia. Je, že by to zase bolo by nejaký ten typ killera, že v podstate kebyže by ste išli na túto druhú stranu, ako na túto dlhšiu stranu, tak vymyslím si, Hunter sa už bude automaticky pull-upovať z rohu, hej, alebo proste niečo, ne? No tak potom tu na tá kratšia strana, ktorá sa dá akože hrať na reakcia a zároveň na takú malú 50, s tým, že cez tieto malé prkienka sa dá vidieť. Takže v podstate, ak pozeráte cez prkienka máte aj nejaké filtre, reshady, cez to vidieť aj normálne. Ale určite to pomáha, ak tam je ten reshade, lebo tu je taká tá malá medzerka. Tu na. A cez to proste vidíš aj red stain, hej, samozrejme všetko. Takže potom je tu na táto strana. Ale si pri každom killerovi bude sa preferovať táto, plus sa môže konektovať do tohto okna.